Takže ospravedlňujem sa nejaké také. Hovoril som, že Lupo GTI, ale nie je to Lupo GTI, ale Lupo GT. V každom prípade jeho majiteľ je Miro. Dobre, že na tom taký on ide sám, on je vedľa a tak to bola, to je hlava. Ono má auto z autoškoly, má pedále napravo a on tak jazdí. Takže som sa pýtala, lebo vedela som, že také blbosti robí, vieš, takto, že ide. On jazdil, neviem tak, že vedela, to čo na nemám čo robiť. Oni to tak vždy dúšajú a také to tam má beža. A ja také technické myšličky. A hovorím niekedy. A ty základné veci také dokončí. Tak je dobrá. Do auta.